Hovoria ti, že na plynovom grille nespravíš poriadne chlapské Tex-Mex krídla, že tomu chýba dym a duša. Dnes ti ukážem, ako z plynového grillu vytlačiť maximum. Chrumkavá koža, dymová chuť a omáčka, z ktorej ti zhoria fúzy. Poďme na to. Kuracie krídla rozdelím na jednotlivé kusy. Špičky daj preč, môžeš ich neskôr použiť vo vývare, alebo ich daj mačke. Potrebujeme iba čisté mäso pre chlapov. A teraz príde finta, bez ktorej ani nezačínaj. Kypriacím práškom posýp kúsky kuracích krídel. Prášok zmení pH kože a vytiahne z nich vlhkosť. Na plynovom grille vďaka tomu dosiahneš geniálnu chrumkavosť. Kuracie krídla posypané kypriacím práškom odložím asi na pol hodinu do chladničky. Tex-Mex je o odvahe. Zmiešame údenú papriku pre farbu a rímsku rastcu pre tú typickú vôňu divokého západu. Hnedý cukor na grille skaramelizuje. Kajenu daj toľko, nakoľko si trúfaš. Všetky suroviny na suchú marinádu nájdeš rozpísané pod videom. Celé to nasyp na krídla a poriadne ich v tej suchej marináde vymasíruj. Každý milimeter musí byť pokrytý. Do zapáleného plynového grillu som vložil dymbox naplnený navlhčenou čerešňovou štiepkou a nechal som ju rozdymiť. Do rozohriatého plynového grillu som naukladal kúsky kuracích krídiel. Sleduj pozorne, zapínam len krajné horáky na stredný výkon. Ideme metódou low and slow na nepriame teplo asi 160 stupňov Celzia. Kým sa grillujú kuracie krídla, pripravíme našu štiplavú omáčku. Do menšieho hrnca dám maslo, údenú barbecue omáčku, chipotle omáčku, trochu piva, sol, čerstvo namleté korenie 4 farieb a kajenu, koľko znesieš. Všetky suroviny na omáčku nájdeš v popise pod videom. Na grille som zapol bočný horák a omáčku som nechal variť asi takých 15 až 20 minút. Kuracie krídla nezabudni na grille otočiť, aby boli ugrilované rovnomerne z každej strany. Omáčku nechaj zredukovať na to husté, lepivé zlato. Kuracie krídla sú krásne chrumkavé a mekučké, tak ich môžem odobrať z grillu. Celé to trvalo asi takých 30, maximálne 40 minút. Ak sa ti zdá, že tie krídielká sú spálené, tak to ťa klame zrak. To na nich skaramelizoval ten hnedý cukor. A teraz bleskový kúpeľ v tej štiplavej pivnej Tex-Mex omáčke. Kuracie krídla v nej premiešaj a hotovo.
Recept na tieto Tex-Mex kuracie krídla máš dole v popise. Ak sa ti ten recept páči, daj mi like a nezabudni si aktivovať odber. Tieto extra pikantné kuracie krídla môžem naložiť na tanier a pripravil som si k ním aj hranolky. Ak by tie krídla boli na teba veľmi ostré, nezabudni si pripraviť pohár studeného mlieka. Chlapi, poviem vám, je to úplná bomba. Je to chrumkavé, šťavnaté, trochu zadimené a neskutočne štiplavé. Ale to vydržím. Skrátka, čistý Texas. Vidíme sa pri ďalšom videu.